sme radi, že sa nám podarilo tento turnaj vyhrať. S týmto zámerom a cieľom sme do neho aj vstupovali, ale hlavne nám má slúžiť na to, aby sme sa po tej pauze vianočnej a novoročnej opäť dostali do zápasového tempa, na čo nám tieto tri zápasy viac alebo menej poslúžili. Takže účel splnili. Je škoda, že družstvo Ružomberka sa nezúčastnilo na tomto turnaji. Mali by sme možno ešte náročnejšieho supera, ktorý by nás bol viac preveril, ale nie je to v našich rukách, to bolo ich rozhodnutie. Takže hovorím ešte raz, s tým cieľom, ktorý sme si dali, ten sme aj splnili. Bolo vidno, že dievčatá, napriek tomu, že sme mali pauzu, tak celkom tá naša hra mala celkom taký dobrý obraz a bude to veľmi dôležité, pretože nás čaká náročný týždeň s ťažkým euroligovým zápasom. Môžeme teda povedať, že tá pauza sa na družstve neprejavila negatívnym spôsobom? Dúfam, že nie. Je veľmi ťažké to teraz takto zhodnotiť, pretože tí súperi, na ktorých sme narazili, proti ktorým sme hrali, neboli nejak kvalitatívne až tak vysoko, aby nás skutočne dobre preverili. Obraz našej hry bol dobrý väčšinu času, takže momentálne s tým sme spokojní. My to nezmeníme, že tí súperi boli takí, akí boli, takže